Čaute ľudia, vítam vás u prvého videa. Som tu s kamarádom Sebastianom. A tuto mám kamaráda Dominika. A ideme hrať v tomto dome opuštenom. Ideme hrať skovku. Ale prvý samozrejme by som chcel začať ja, môžem? Áno, môžeš hľadať. Dobre, ja sa schovám sem. Môžete. Dobre, poď, ideme sa schovať. 2, Koľko máme sekúnd? 3, 40. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Keď budem natáčať už minútu 20. Budem 20 sekúnd. Ja idem zatiaľ do mojej jachty. Už len 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Už idem. Před pikolou za pikolou už jedu. Tady podľa mňa to nikto Ale Kika si nebude. daj si sem počítať, aby ti... Môže sa hrať aj okolo, takto si ho otoč. Áno. Tak to nevidím. Ale ja ho nevidím. Ja to potom vidím. Tak, potom pojem sem. Skúsim túto. Že niekto išiel do tej skrytej miestnosti, ktorá tu je. Ja aj zoberiem si baterku. Funguje? Tá baterka nefunguje. Aha, dobré. Mám 2 minúty na to, aby som vás našiel. Ale potom, keď už máte schovku, tak z nej sa už nemôžete pohnúť. Už mám len minútu. Kam je to mega creepy, ešte sa hodí aj na ten môj skin. No áno, lenže ty máš tuto náš natáčač, ty máš vlastne výhodu, lebo my keď ťa budeme hľadať, tak ťa nikto neuvidí, lebo ty si čierny. No, to je zase pravda. Takže Aj Sebastian je bude sa taký musieť do fialova. Ale vždycky sa budeš musieť ty natočiť tými bielými očami, aby ťa niekto videl. A môžeme si aj dať, môžeme sa dať, že sme malí, aj veľkí, hociako. Práve, že to by som nedal. Ja neviem, kámo. Už mám len 20 sekúnd posledných. Keď to nedám, tak sa... Ja už som dal celé kolečko okolo celého. Dobre, môžeme sa stretnúť len tam... Brach! Otvor sa! Ešte ti dávame 5 sekúnd. 5? OK. Opäť dvoch vás mám. Okay. Škoda. Dobre, takže Tak, zatiaľ ale nejdeme. prvého som zbadal akože Dominika, lebo má takú svetlú farbu. Áno, lebo my máte obidvaja takú farbu, že... Dobre, každý si dá nejakú svetlú farbu. Tak ja No si... to by sebou musel byť golden, Freddy. Tak ja sa dám toho... Ja sa dám Čiku. Nie. To je hrozná, to nemá rád. Čika? Čiki bang, čiki bang. Koho si dám? Koho si mám dať sebo? A jak chceš? Jak sa to píše Nightmare Bunny? Nigohotomo-aro-e. Nigohotomo-aro-e. To existuje tiež. Vieš, daj papet. Ja, papit. To neexistuje, napíš mi to, lebo ja neviem asi písať. Nigohotomo-aro-e. Napíš mi to, ja neviem písať. Keď si to dal s tvrdými, tak ja ten... To som to dal... Aha, ja som to napísal inak. Existuješ? Existuješ. Ja si celkom moc nepovedal. Ja som tohoto, ale ten není taký svetlý, škoda. Ja si nechám toto svoje. Koho si mám dať? Tohto? Toto je Nightmare Bunny? Alebo ešte... Nightmare Bunny majú vytvorené zuby, oni majú vždycky také...
Alebo si dám papita? Ja si dám Springtrapa. No vyskúšaj si dať papita, vieš, aký je to strašné. Papit. Papit. Ale on je Ja neviem, strašne ako sa vysoký, píše on je strašne Springtrap. vysoký. Ako sa píše Springtrap? Doprtínka. Spring trap. Screen G trap. Ja som verný Foxy. On je nejaká trapka, alebo čo? Ja som napísala Ako tam trop. uväznili. Springtrap. No veď áno. Táto Ja farba ti nie je zase táto. niečo ukážem, to je jedna No. taká pesnička, ktorá vlastne... Papet. Sebo, ale čo vieš, že papäť je najhoršia z celých, najťažšia. To takmer nikto nedá. Okrem tých dobrých hráčov. Pretože, povedz mi, hráč snaží sa prežiť, keď všetci vyšli, už aj Foxy, že si na druhej nightke. A predstav si, že ty ešte musíš popri tom natáčať ten disk, aby nevyšli. To je ľahké. To, ale ty to si neuvedomíš, ty si, zober, že možno nejaký... Uvedomíš, vieš jak? Lebo zasvietíš pred seba rýchlo to natočíš, zase zasvietíš, dáš masku, zase ju dáš preč, zasvietíš, dáš monitor, zasvietíš na obidvoch, zasvietíš dopredu monitor, nahráš, zase maska. No dobré, lenže či nikto to... Predstav si, že to už hráš 5 minút a sú všetci vonku. Teba to nenapadne. Pozri sa, môj kamarát Hotovo. hrá... Sebastian, Môj ty čo si kamarát taký povedal, malý? že on keď to hral nejak pred toto minulý Lebo som školský sa rok, keď to hral, on normálne všetko dohral, on to vedel. A on, že zabudol natáčať ten disk a že toto. A on pritom to vždycky dal, on to dal hneď na prvý, že... Dobre, Dominik, kde teraz- si ideš teraz rátať? hľadám ja. Nie, ja chcem. Dobre, tak Sebastian ráta. Ale môžeš aj túto dole rátať. Hrá sa okolo celej My budovy. tu máme nejakú typku. Nie. Kde? Ona odišla. Dobre. 3, 2, 1. Sebastian, otoč sa hen tam. Ja si to idem stopovať. Dám vám minútu. Ty na minútu, okej. Čo, ak sa mi to podarí, to čo chcem urobiť. Kamo, to sú úplne desivé. Ja presne viem, kam sa mám schovať. Kamo, tu je ten oný škrátek. Jaký? To není žiadny človek. To je škrátek tuto. V tom dome sa nachádzajú škrátkovia. Ja som jedného našiel, je ty. Bože, ešte koľko nám dávaš? Ešte koľko? Ešte máte dosť. 43 sekúnd. To je dosť. Ja to sekol. Ešte koľko? 30 20 sekúnd. 30. Ale 25. jak? Prečo mi to nedá? Čo? Ja chcem... Nemôžem ti povedať, vieš, čo to A je. môžeme sa dať, že sa môžeme aj zmenšiť, aj zväčšovať. Tak, to už som hovoril. Oh, ty si Springtrap, ty si Foxy. 5, Ale kde by si 4, schoval 3, Foxy? 2, 1. A nemôžeme sa pohnúť z toho miesta. Dobre, idem. Dominik, nemôže sa miesta už pohľadnať. Kto ti volal? Nikto. Ja aj budík? Mhm. Neviem, či neudal dole, ale okej. Počkaj, aby si nezistil, kde som. No viem, že obidva tam máte tmu. Však to asi vidíš. Ale zase nevýhoda je, že ty sa môžeš pozrieť, lenže... A my musíme byť... Do môjho sa môžeš pozrieť ľahko, ja nezistíš, kde som. Ale my sme si nedali... A my sa môžeme schovávať aj okolo domu. Nie len, že v dome. Aj von. Tak to Ja si som mi doma. poradil. Ja som doma. To je najväčšia creepy miestnosť. Teraz choď doľava. Doprava, tak. Ešte doprava. Či? Kde to bolo? No dobre, poď, ako chceš. Koľko máš s sebou? Ešte mám minútu. No. Kamo, ja sa môžem Mňa aj postaviť. nenájdeš, ja viem, že mňa nenájdeš, mňa určite nie. Ja budem len v tom To bolo mieste, také kde som. plánovanie, ja som pri tom tak nervy. Ale nepodarilo sa mi to, čo som chcela, ale... Ja budem zatiaľ troška posilovať. Pozri sa. Hop, Sebo, nepozeraj. Chlapci, kto sa so mnou ide hrajte? Kamo, to je najcreepejšia toto.
Dobre, takže si dopadla, že som mohli schovávať von, tak si jenom pozrieť. Ešte si zabudol jednu skrytú. Kam ideš? Von idem. Kam nejaká typka tu je? Ja viem. Či? Ja som pupet. Krátko som našla. Paprit. Nie paprit. Papit. Paprit. Papit. Koho to sú úplne scary zvuky. Že? Ja sa asi večer postavím. Keby som mal prísť. Dobre, tak ale... Alebo viete čo, môžeme sa pohnúť, ale iba musíme byť pri tej prvej skríši, kde ste. Môže sa pohnúť, ale musím byť iba pri tej Kde skríši. si, cigáň? Tak hľadaj. Už máš iba 20 sekúnd. To protele. Kamo, ty si prešiel okolo mňa. Tam nejsom. Jaj. Ja chcem voľakoho nájsť. Ty budeš tu hore. Torici. Našiel som aspoň voľakoho, dobre, 20 sekúnd už prešlo. Dominik, dočkaj, ja idem dole. Ale Nie, môžeme pomáhať aj Nie. tým druhým. Môžeme Ja som pomáhať. bol tak ľahko nájditeľný, ale ja som vedel, že to nikoho nenapadne. Ja ti poradím, kameň. Kameň? To si robíš prdel. Aha, ja už ho Nie, tam mám. vzadu. To si robíš prdel. To ti šibe. No ja som vedel, že to nikoho nenapadne. Dobre, takže rátaš. Teraz mi padne červený, Dorit, ja som chcel byť tak, že takto červený, aby si ma nikto nevšimol, že toto, ale teraz mi to padne. Kde? Kde ja sa nevidím? Dobre, ideš rátať. Ja? Áno. Dobre, ja si dám teraz takú ľahšiu skouku, či ma nájde. Dobre, ja už som skrytý. Dobre, počkaj. Papi. No, máte papi. Koľko si dal? Sekúnd. A keď povedal... Však seba, ale keď ste, a ešte mi neprešla tá... Sebastian, vieš, kde som? Však si dáte geometrii, kde kým ste schovaní a... No, zatiaľ tu ukážem, ako sa hrá geometrii. Nečú. Dobre. Ideme si zahrať geometrii, dáš? Prvý vo fonku. No, Sebo, to vyzerá úplne hrozne tá vlajka. Ktorá? On dal Čo to slovenský znak, on dal do norskej vlajky. Čo ty tu stegeš? To si ja nevšimol. Môžeme ja vyskúšať? Nie. Koľko Ja si som nám dal schovaný. sekúnd, ale? Koľko si nám dal sekúnd? Ja už som schovaný. Koľko si nám dal sekúnd? Ja neviem, počkaj. Ešte máte trošku. Kamo, prečo to nejde? Musíš vydržať. Čo? A ty už si bol na tomto treťom leveli? Áno, to už som hral, aj dohral v škole. Ja. Dobre, ja už som schovaný, ja už neviem. Môžeš ísť, Dominik. Môžeš ísť. No dobre, takže dajte si toto. No, Prvý pohľad. a Sebo... No dobre, tak si mi to radilo. Ale ja nemám jak scrollnúť. Jak je scrollnúť? Priblížiť. Ja to nejde proste. OK, díky. Ale tak ty si hovado. Nehaď mi ďalších pár sekúnd na schovanie. Dobre. Tak ale tak sa od Doriti aj ne. Ja budem tu tam na posteli. Nahľadať už môžeš. Alebo môžeme si dať aspoň na povedy. Dočkaj do prdele. Otvor mi dvere. Dorici! Kiko! Kámo, ja som dal strašne ľahkú. No, môžeš. No. Debil. Ja viem, kde je, ja presne viem, kde je. Ale nemôžem radiť. Vonku alebo vnútri? Vonku. Vonku. No to musí byť taká debilina. Ty si dal dole masku! Nedal. Nedal, oni Nedal. ma na seba, majú na sebe. Ja ťa vidím. Si ľudí. Tu. Čus. Kde? Počkaj, príjmi mi to, dobre? Čo s tým teraz? No, čak. Som na Našla sebe. som ťa. Som malý papíčky. No, vidíte? Taký My si